to bolo krásne, prebudiť sa do slnečného dňa. Mali by sme úsmevy šťastné, žiadne unavené tváre. No za oknami len oblaky ťažké. Každý je ospalý, len myšlienky mračné. Ako len prebudiť to slnko jasné. Život rozprúdiť, rozohriať mysle. Možno by stačili tóny piesne, ktoré by rozžiarili najskôr pohlavie nežné. A tí tvrdolaví by sa tiež schopili, neodolali by a ich kútiky by sa rozšírili.